Obec Kútniky sa nachádza v juhozápadnej časti Slovenskej republiky. Z hľadiska územnosprávneho členenia Slovenskej republiky obec Kútniky patrí do Trnavského kraja a okresu Dunajská Streda. Obec Kútniky pozostáva z 3 katastrálnych území bezprostredne na seba nadväzujúcich: Blažov, Hedbenéte a Teberéte. Kútniky získali dnešnú rozlohu v roku 1990, keďže medzi rokmi 1960 až 1990 k obci Kútniky patrila aj obec Povoda, ktorá sa osamostatnila v roku 1990. Vybavenosť obce službami je rozmanitá a ich účel závisí od ľudských zdrojov, tradícií, podmienok a špecifických daností okolitého mikropriestoru. Občania Kútnikov sú vyznavačmi katolíckeho náboženského vyznania. Svedčí o tom aj postavenie zvonice v Blažove, ktorá bola postavená roku 1913 Františkom Jonským Trenčianskym. Roku 1981 bola zvonica obnovená a drevená konštrukcia vymenená za železnú. Občiansku vybavenosť v obci charakterizujú zariadenia v oblasti administratívy, kultúry, športové a sociálne zariadenia. Obec utvára podmienky pre rozvoj telesnej kultúry, najmä na rozvoj športu pre všetkých a podporuje organizovanie telovýchovných, turistických a športových podujatí. Obec zdobí viacero menších sakrálnych pamiatok. Najvzácnejšia je baroková polychrómová kamenná socha svätého Jána Nepomuckého z druhej polovice 18. storočia. Na podstavci je združený zemiansky erb Orosovcov a Kondéovcov. Z pôvodnej zástavby sa v obci zachovali 2 maštale. Pri jednej z nich je požiarna zbrojnica zo začiatku 20. storočia, ktorá je tu dodnes. Technickou pamiatkou je v nej dodnes ochraňovaná ručná hasičská striekačka z roku 1912. V susedstve stojí budova obecného úradu. Oproti úradu je situovaný jeden z 3 cintorínov, na ktorom nechýba moderný dom smútku. Ústredný kríž cintorína v Teberéte postavili veriaci obce Teberéte. Na pieskovcovom kríži je korpus, dole je symbol smrti. Na spodnej časti podstavca sú iniciály BK a HD. Nájdete tu aj množstvo vzácnych krížov z dávnej minulosti. Božia muka v Teberéte pred domom číslo 118 bola postavená v druhej polovici 19. storočia. Vo vnútri kaplnky je socha Panny Márie. Je to malá jednoduchá stavba na štvorcovom pôdoryse, zakončená kovaným železným krížom. Pri nej stojí dnes už kovová zvonica. Vymenená bola v roku 1972. Prícestný kríž na konci obce smerom na Komárno dal roku 1887 postaviť Ján Bíró s manželkou Máriou Podavou. Na kríži je kamenný korpus, dole je plastika Panny Márie.
Od prícestného kríža sa môžete vydať smerom k miestnemu jednotnému roľníckemu družstvu. Táto časť sa nazýva Heďbenété a nájdete tu ďalší prícestný kríž, ktorý sa nachádza na krížovatke ulic smer Cintorín a Kútniky. Prícestný kríž z Pieskovca v obci Hegibenéte postavil roku 1883 Ján Máté s manželkou Agnesou Molnárovou. Na kríži je liatinový korpus, dole je liatinový reliéf Panny Márie. Ani na ďalšom cintoríne, a to v časti Heďbenéte, nechýba dom smútku, ktorému veľmi pristane nová strecha. Ústredný kríž cintorína v Hegibenéte postavili roku 1832 ušľachtilí Michal, Terézia a Ján Hedijovci. Na kríži je kamenný korpus, dole je socha Panny Márie. Tu končí naša prechádzka po obci Kútniky a jej častiach. Na to, že je to obec rozlohou menšia, tak uznáte, že sa tu nachádza dosť zaujímavosti a pekných zákutí. Táto milá a pokojná obec je miestom pre každého. Blízko obce sa nachádza mesto Dunajská Streda, kde vás zavezie vlak z miestnej vlakovej stanice. Navštívte túto obec a budete určite spokojní. Tak ako aj ja.